Testovanie je dobrovoľné a môžu sa ho zúčastniť všetci od 10 rokov veku. Ľuďom nad 65 rokov, ktorí sú väčšinou doma, alebo ľuďom so zdravotnými obmedzeniami sa testovanie neodporúča. Predtým, ako pôjdete na test, skontrolujte si, či máte rúško, občiansky preukaz a kartičku poistenca. A kam máte na test ísť? V Prievidzi bude 35 odberných miest. Jedným z najväčších bude napríklad športová hala. Tam máme až 3 odberné miesta schválené. Potom na strednej odbornej škole stavebnej tam budú 3 odberné miesta a je ich viac takto pospájaných, kde sme mali väčšie priestory, možnosť zabezpečiť, tak tam bude viac odberných miest. Niektoré odberné miesta budú aj v exteriéri, ale vzhľadom na nepriaznivú predpoveď počasia sa samospráva snažila väčšinu umiestniť do interiérov. Hygienici schválili v Prievidzi aj 2 drive-in odberové miesta, kde sa bude dať otestovať z auta. Bude na Dlhej ulici na parkovisku, ktoré nám spravujú technické služby mesta Prievidza. Druhé bude na parkovisku pred obchodným centrom Korzo. Odberné miesta budú aj v každej mestskej časti Prievidze, teda vo Veľkej a Malej Lehvotke a v Hradci. Nie všetky odberné miesta však budú kopírovať volebné okrsky, kam boli ľudia zvyknutí chodiť voliť. Bude to dosť odlišné, ale niekde kopírujeme volebné okrsky. Na niektorých miestach žiaľ to nešlo, lebo keď si zoberieme napríklad Novackého, tak niektoré volebné okrsky sú v jednej triede, takže do jednej triedy nie je možné umiestniť takéto odberové miesto. Tak z toho pohľadu veľa takýchto odberových miest sme museli vynechať a vlastne museli sme vytvoriť nové odberové miesta. Zoznam odberných miest v Prievidzi samospráva zverejní na všetkých dostupných informačných kanáloch, či už je to webová stránka mesta, mestský rozhlas, sociálne siete, média a podobne. Regulovanie obyvateľov podľa ulic alebo abecedy v Prievidzi nebude. Pretože myslíme si, že obyvateľ v tomto prípade, keď uvidí, že niekde je veľa záujemcov o testovanie, tak bude mať aspoň možnosť si vybrať a pôjde na miesto, kde bude možno záujemcov menej. Do času nezasahujeme, čas je presne stanovený pre celé územie Slovenskej republiky, samospráva ho nestanovuje ani nemení. Takže je to aj z toho titulu, že vy si môžete vybrať nielen v konkrétnom meste, ale môžete ísť trebárs aj do mesta, v ktorom nebývate a tam vám bude vzorka odobraná. Dobrovoľníkov a administratívnych pracovníkov radnica eviduje spoločne a má ich zatiaľ prihlásených 395. Vyberať ich budeme podľa toho, či ten konkrétny dobrovoľník alebo administratívny pracovník má záujem pracovať celý víkend a prípadne ďalší víkend, alebo len na nejaký určitý čas. Určite prednosť budú mať tí, ktorí budú chcieť zostať po celú dobu testovania. Prievidská samospráva v tomto čase robí všetko preto, aby celoplošné testovanie zvládla. Pretože ide tam o zdravie obyvateľa, takže snažíme sa naozaj, aby všetky síly teraz v tomto období venujeme tomu, aby to dopadlo dobre, k spokojnosti, aby ľudia boli čo najplynulejšie vybavovaní pri tomto testovaní, no a aby bola taká všeobecná spokojnosť. Urobíme všetko preto, aby to bolo v poriadku. Aj našu rodinu neobyšla nákaza COVID. Prvým pozitívne testovaným bol náš syn. Ako náhle sme túto skutočnosť spolu s manželom zistili, zostali sme v dobrovoľnej karanténe a prihlásili sme sa na testovanie. Toto rozhodnutie sa ukázalo správnym, pretože v mojom prípade bolo potvrdené, že som pozitívna. Preto by som rada aj ostatných vyzvala k takej spoločenskej zodpovednosti, a teda nielen k svojim blízkym a rodinám, ale aj k ostatným, ktorými sa stretávame, pretože jedine takýmto spôsobom môžeme zabrániť šíreniu nákazy ďalej. Momentálne sa teda nachádzam v 5. deň v karanténe, v podstate príznaky nemám žiadne a som rada, že napriek tomu môžem teda pracovať z domu, čo bohužiaľ iní teda sa nachádzajú v oveľa ťažšej zdravotnej situácii. V tomto období ako samosprávy sa pripravujeme aj na celoplošné testovanie. Je mi veľmi ľúto, že bohužiaľ práve cez víkend budem musieť byť v karanténe doma. A nie je to jednoduché to všetko zvládnuť, všetci to vnímame, čítame. Na druhej strane sme pripravení všetky povinnosti splniť tak, ako to budeme najlepšie vedieť. A pri tejto príležitosti sa chcem aj poďakovať všetkým tým, ktorým samosprávne s týmto pomáhajú.
či už zdravotníkom, zamestnancom mesta, dobrovoľníkom, pretože naozaj všetci títo sú veľmi dôležití, aby sme to zvládli. Do Handlovej prišli vojaci v pondelok 26. októbra. Deň po nich prišli na obliadku odberných miestností zamestnanci regionálneho úradu verejného zdravotníctva. A to je posledný deň, kedy my sa aj samosprávy teda mali dozvedieť, či po obliadke vojskom Slovenskej republiky a regionálnym hygienikom jednotlivé odberové miesta zodpovedajú nárokom na technicko-materiálne zabezpečenie. A na základe toho, že jednotlivé odberné miesta musia spĺňať aj hygienické normy, v podstate hygienik príslušný posúdi, či tieto odberové miesta sú vhodné. Už v tejto chvíli vieme, že napríklad taký okrsok, ako bol na SEF senior centre, nebude možné využiť ako odberné miesto. Takisto vieme, že špeciálna základná škola nie je vhodným okrskom. Počet odberných miest v Handlovej by sa mal pohybovať od 18 do 23. Konkrétnejšie bude samospráva verejnosť včas informovať. Prostredníctvom svojho webového sídla handlova.sk samozrejme poprosíme všetkých, aby sledovali našu facebookovú stránku, kde sú tie informácie veľmi rýchle. Tieto informácie budeme podávať aj prostredníctvom mestského rozhlasu a to aj počas samotného odberu, to znamená, že aj počas víkendu môžu handlovčania počuť vysielanie mestského rozhlasu. Dôležitý informačný kanál je aj úradná tabuľa, ktorá je ale priamo v podstate pred vchodom do mestského úradu, kde dávame takéto informácie týkajúce sa jednak núdzového stavu, ktorý momentálne máme na Slovensku a jednak aj samotného testovania. Aj v Handlovej platí to, že primárne by sa mali dať ľudia otestovať tam, kam chodia voliť. V prípade, že sú ľudia v Handlovej, ktorí sú aj s iným teda bydliskom, môžu sa dať otestovať v podstate aj v meste Handlova, pretože primárnym cieľom vlastne celého testovania aj núdzového stavu aj zákazu vychádzania je, aby ľudia nemigrovali. Chcela by som požiadať obyvateľov mesta Handlova, našich spoluobčanov, aby pokiaľ im to zdravotný stav a vek dovolí, aby sa testovať prípadne išli dať. Budeme veľmi radi, keď budeme mať čo najviac relevantných výsledkov a budeme vedieť aj vyhodnotiť, a teda nie len my, ale predovšetkým naša vláda, to, akým spôsobom sme teda zamorení. Určite sú to hodnoty ukazovatele, ktoré nám aj štatisticky niečo napovedia. Možno nás to posunie do neskoršieho nejakého voľnejšieho režimu, a možno nie. Práve na základe aj týchto dát je potrebné vyhodnotiť tú aktuálnu situáciu. Práve dnes mesto Bojnice absolvovalo stretnutie s regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Zároveň sme už absolvovali niekoľko stretnutí s príslušníkmi ozbrojených síl. Prvotné stretnutia prebiehali s príslušníkmi armády, s tým, že sa kontrolovali miestnosti, či sú vyhovujúce, a následne ich hygiena kontrolovala a schvaľovala. V Bojniciach sa bude testovať na 6 miestach, ktoré kopírujú volebné okrsky počas parlamentných volieb. Ide konkrétne o miesta v Kúpeloch Bojnice, Kultúrne centrum Bojnice, Centrum voľného času Bojnice, kde budú zriadené 2 odberné miesta, Červený kútik, to je miestnosť číslo 4, a Kultúrny dom v Dubnici. Testovanie plánujeme vykonať ako počas volieb. Tam, kde chodia ľudia voliť, majú možnosť sa aj otestovať, s tým, že v podstate majú možnosť otestovať sa kdekoľvek. Ale vzhľadom na to, že sa snažíme zabezpečiť plynulý chod tohto odberu, tak by sme boli radi, aby ľudia dodržiavali naše inštrukcie. Dnes budeme zverejňovať konkrétne inštrukcie na našich komunikačných kanáloch, čiže to Facebook, rozhlas, webová stránka, a budeme sa snažiť pomocou dobrovoľníkov jednotlivé oznámenia doručiť aj do domácnosti. Ak v Bojniciach žijete alebo pracujete a nemáte tam trvalý pobyt, môžete ísť do ktoréhokoľvek odberného miesta. Budete mať dosť dobrovoľníkov. A v súčasnosti evidujeme dostatok dobrovoľníkov a administratívnych pracovníkov a v podstate vedieme evidenciu s tým, že máme aj náhradníkov. Týmto by som sa chcel veľmi pekne poďakovať aj ľuďom, že majú záujem a teda chcú pomôcť. Patrí im veľká vďaka. Chcel by som naozaj pozvať všetkých občanov Bojníc, aby sa zúčastnili testov a boli zodpovední. Po príchode na odberné miesto sa určenému pracovníkovi preukážete občianskym preukazom a kartičkou poistenca, vypíšete formulár, dostanete pridelené číslo a vreckovku. Pristúpite k odpadkovému košu, vyfúkate si nos, odkašlete a zahodíte vreckovku.
odovzdáte pridelené číslo zdravotníkovi, ktorý vám odoberie vzorku z nosohltana jemnou tyčinkou. Na výsledky počkáte vo vyhradenom vydezinfikovanom priestore. Využívať sa budú antigénové testy a prebiehať to bude takto. Ak bude váš výsledok negatívny, treba sa zúčastniť aj druhého kola testovania, nakoľko môžete byť v štádiu ochorenia, kedy sa infekcia ešte neprejavila. Ak bude váš výsledok pozitívny, nasleduje 10-dňová karanténa buď doma alebo v súkromnom hotelovom zariadení. O výsledku informujte svojho lekára mailom, telefonicky alebo SMS správou. Informujte osoby, s ktorými ste boli v úzkom kontakte 2 dni pred odberom. Platí pre nich rovnako 10-dňová karanténa a testy. V prípade objavenia príznakov choroby informujte svojho lekára, prípadne regionálny úrad verejného zdravotníctva. Karanténu môžete opustiť po 10 dňoch, ak ste posledné 3 dni nemali príznaky ochorenia a neboli ste v kontakte s osobou pozitívnou na COVID-19. Držme si palce a buďme zodpovední.